OK, takže čaute, moje meno je Piro Tuturutu, vítam vás pri ďalšom videu a tentokrát tu máme také videjko, že porovnávacie videjko Classic vs Piroko. Mám tu produkty od Classku aj od Piroka a poďme sa pozrieť, čo si budeme porovnávať. Takže takto ako najmenšie tu máme búchaciu guličku od Piroka a búchaciu guličku od Classku. Potom ďalej tu máme takto včelu od Piroka a niečo podobné je rotaček od Classku, takže tak. Potom tu máme takto väčšieho čmeliaka od Piroka a potom tu máme takto bručovna od Classku. Potom detská rozpustila fontánka od Classku, takto. A fontánka, takto, od Piroka. Dobre, ďalej Crazy Bally, tento je od Piroka, tento je od Classku. Potom takto Piráta od Piroka s knotom a Piráta od Classku so sírou. Tak a mám tu ešte aj bonus, čo si odpálime. Mám tu takto nejakú fontánku barevnú, ružovú. Nemal som to nikdy, tak to skúsime, snad to bude v pohode. Potom takto dymovnica Čmoudík. Sú to super fontány, nesklamali ma. Takto dymovnicu si odpalíme. Potom nakoniec si takto domácu single shotku z kompaktu Haďák. Takto tu si môžeme odpáliť. OK, takže ja myslím, že môžeme ísť porovnávať a odpalovať. Takže vidíme sa vonku. OK, takže ako prvé tu máme takto buchacie guličky. Prvá ide buchacia gulička od Classku. Tak a druhá od Piroka. Tak teraz rotaček od Classku a včela od Piroka. Prvá ide včela od Piroka. OK, teraz rotaček od Classku. Tak, teraz tu máme bručovna od Classku a od Piroka tu máme takto čmeliaka. Prvý ide čmeliak od Piroka. OK, teraz bručovn od Classku. Dobre, teraz tu máme takto detskú rozpustilú fontánku od Classku a fontánku od Piroka. Prvá ide fontánka od Piroka. Dobre, teraz tu máme detskú rozpustilú fontánku od Classku. To čo bolo. Tak teraz tu máme Piráta so sírou od Classku a Piráta s knotom od Piroka. Prvý ide od Piroka. Tak a teraz Pirát od Classku so sírou. Tak a teraz tu máme Crazy Bally, tento je od Classku, tento je od Piroka. Prvý ide od Piroka. OK, takže Piroko. Tak a teraz Classic. Tak a teraz tu ešte máme tieto bonusové veci, takže prvá ide takto barevná fontánka. Takže rúžová barevná fontánka od Classku. Tak, teraz dymovnica Čmoudík od Classku. Wow.
Tak a ako poslednú tu máme takto single shotku z kompaktu Haďák. Ja si to dám takto, proste aby sa mi to neprevračilo takto do Haďáka. Tak a môžeme ísť na odpal. Tak niekto nám tu búcha kompakt. OK, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ja už mám tu takto všetko nachystané. Vidíte, tu som to trošku rozobral. Kompakt raketomet. Tu mám takto rakety. Takto detská pyrotechnika, pískacie raketky a tak. Tuto pod týmto mám nejaké dumbumy z prostosti, tak. Takže určite všetko nevybuchám, bude súťaž na 100 Pro. Bude súťaž. Tuto vidíte, takto to mám v sáčkoch, tu mám nejaké pikáče, blbosti. Raketky. Takže takto si to skladujem, takže dúfam, že sa tešíte takisto ako ja na zajtra. Silvestrovský špeciál budem určite natáčať. Takže tak. Strašne ďakujem za podporu, skoro 700 odberov za 2 dní. Mal som asi 400 a 200 odberov len tak za asi 2 dní, 2-3 dní, tak nejak. Takže ďakujem strašne za podporu, prajem vám pekný nový rok a tešte sa na silvestrovský špeciál. Sice tí, čo boli na streame, chápu môj počítač, takže ďakujem vám moc a čaute.